Keď ide o okná, je to investícia, ktorá si vyžaduje dôkladné a naozaj premyslené rozhodnutie. Už viac ako 30 rokov robíme maximum preto, aby sa vám rozhodovalo o čosi ľahšie. Naše produkty sú tvorené so 100% vášňou, s dôrazom na kvalitu a nadčasový dizajn. Dôkazom vašej spokojnosti je fakt, že sme dali do obehu už viac ako 60 000 okien. Vaša dôvera nás poháňa vpred. Mintal. Okná pre vašu budúcnosť. www.mintal.sk